Dobrý deň, milí tretiaci. Vítam vás na dnešnej hodine matematiky. Volám sa Anna Petrášová a pracujem na základnej škole Jána Kolára v Selenči. Na dnešnej hodine máme spracovanie, určovanie neznámeho činiteľa, delenca a deliteľa. Pripravíme si zošit, ceruzku, červenú pastelku a gumičku. Najprv si zapíšeme do zošita určovanie neznámeho činiteľa, delenca a deliteľa. Najprv si zopakujeme vzťah násobenia a delenia. Máme tu úlohu 6×3. 6×3 sa rovná 18. Opýtam sa vás teraz, ktorá je toto matematická operácia. Je to násobenie. Pri násobení máme, že 6 aj 3 sú činiteľe, 18 je súčin. Z tohto platí, že 18 delené 6 sa rovná 3, 18 delené 3 sa rovná 6. Z tohto môžeme uzavrieť, ak súčin dvoch činiteľov vydelíme jedným činiteľom, dostaneme druhého činiteľa. Zapíšeme si to. Mám nádej, že sme si to urobili a pokračujeme ďalej. Máme nasledovnú úlohu, ktorá znie 28 delené 4. Vypočítame, je to 7. Ako sa volá táto operácia? Je to operácia delenie a pri delení máme. 28 nám je delenec, 4 je deliteľ a 7 výsledok je podiel. Z tohto platí, že 7×4 sa rovná 28, 4×7 sa rovná tiež 28. Vidíme tu, že keď si činiteľe vymenili miesta, že súčin sa nám nezmenil. Z tohto môžeme uzavrieť, že delenec je súčin podielu a deliteľa. Aj toto si prepíšeme. No, môžeme pokračovať ďalej. Urobíme teraz jednu slovnú úlohu spoločne. Zapíšeme si určovanie neznámeho činiteľa. Úlohu si nebudeme prepisovať, prečítame ju. V ovocnom sade je v 6 radoch zasadené 54 ovocných stromov. Ak je v každom rade istý počet stromov, koľko je stromov v jednom rade? Zopakujeme. V ovocnom sade je v 6 radoch zasadené 54 ovocných stromov. Ak je v každom rade istý počet stromov, koľko je stromov v jednom rade? Najprv nech vidíme, čo vieme z tejto úlohy, čo nám je známe. Známe nám je, že máme 6 radov a úplný počet ovocných stromíkov. Určiť máme, koľko je stromov v jednom rade. Takže keď vieme, že máme 6 radov, tak to aj zapíšeme. Znamená 6×x sa rovná 54. Čo znamená 6? To sú tie rady. X nám je čo? X nám je v tomto prípade ten počet stromov v jednom rade. Keďže nevieme, koľko je tých stromíkov v tom rade, tak to si označíme neznámou. V tomto prípade sme si to označili písmenkom x a môžeme označovať aj inými písmenami. Znamená 6×x sa rovná 54 a tento zápis sa volá rovnica. Vypočítame to. 6×x sa rovná 54. Ako sa volá táto operácia? Áno, máte pravdu, je to násobenie.
Neznámy nám je druhý činiteľ a neznámého činiteľa dostaneme x rovná 54 delené 6. Znamená, ako sme dostali neznámého činiteľa? Dostali sme ho, keď sme súčin vydelili so známym činiteľom. Znamená, x bude 54 delené 6 sa rovná 9. Aby sme videli, či sme dostali správny výsledok, musíme urobiť skúšku správnosti, ktorá znie. Pri skúške správnosti zapisujeme rovnicu, znamená 6 krát 9 sa rovná, vypočítame na miesto x, znamená píšeme, ako znie rovnica. 6 krát x sa rovná 54, s tým, že na miesto x nepíšeme x, ale píšeme jeho hodnotu, ktorá vynáša 9. Takže máme v skúške 6 krát 9 sa rovná 54. Znamená, na základe tohto sme zistili, že neznámého činiteľa dostaneme, keď vypočítame ho tak, že súčin vydelíme známym činiteľom. Prepíšeme si toto. No, mám nádej, že sme si to odpísali a môžeme pokračovať ďalej. Teraz sa pokúsime vypracovať samostatne nasledovnú úlohu, ktorá znie. Vyrieš rovnicu a urob skúšku správnosti. 8 krát x sa rovná 576. Vypracujeme to samostatne. No, mám nádej, že si úlohu už vypracovali. Ak si úlohu zle vypracovali, znamená, opravíme si to s červenou pastelkou a máme tu aj riešenie. Znamená, neznámy nám je druhý činiteľ a nedostaneme ho tak, že súčin vydelíme so známym činiteľom. Záväzne urobíme skúšku správnosti, ktorá znie, no vlastne, keď sme to vypočítali, x sa rovná 576 delené 8, znamená x sa rovná 72. Skúška správnosti bude 8 krát 72, keď to vynásobíme, výsledok je 576. Znamená, že sme úlohu dobre urobili. Nasledovná úloha. Text si neprepisujeme, prečítame si ju, zapíšeme rovnicu a vypočítame. Súčin dvoch čísel je 792 a jeden činiteľ je najväčšie jednociferné párne číslo. Vypočítaj druhého činiteľa. Ešte raz. Súčin dvoch čísel je 792 a jeden činiteľ je najväčšie jednociferné párne číslo. Vypočítaj druhého činiteľa. Nech sa páči. Vypracujeme. No, mám nádej, že ste úlohu dobre vypracovali a ak nie, tak si ju znovu opravíme s červenou pastelkou a máme. A krát 8 sa rovná 792. Nevidíme tu, skadiaľ nám to číslo 8. V úlohe máme, že jeden činiteľ je najväčšie jednociferné párne číslo. Znamená, najväčšie jednociferné párne číslo je číslo 8. Vypočítame rovnicu. Znamená, neznámeho činiteľa dostaneme, keď súčin vydelíme so známym činiteľom. A to bude a sa rovná 99. Aby sme boli istí, že sme dostali správne riešenie, urobíme znovu skúšku. Skúška znie 99 krát 8 sa rovná 72. Vidíme v tomto príklade, že
tá neznáma, alebo tú neznámu sme označili písmenom A. Ako čo som už aj povedala, že v rovnicách znamená neznámu označujeme rôznymi písmenami. Pokračujeme ďalej. Máme nasledovnú slovnú úlohu. Prečítame si ju. Ktoré číslo je potrebné vydeliť číslom 7, aby podiel bol 46? Rozmýšľame. Ktoré číslo je potrebné vydeliť číslom 7, aby podiel bol 46? Urobíme to spoločne a zapíšeme. Vidíme, že v úlohe, ktoré číslo? Vieme, ktoré je to číslo? Nevieme. Znamená, zapíšeme ho neznámou a označíme ho písmenom B. Znamená, rovnica znie B delené 7 sa rovná 46. Ako vypočítame? Vlastne, čo nám je tu teraz neznáme? Neznámy nám je delenec. A neznámeho delenca dostaneme ako? Ako by sme to napísali? Áno. Máme tu určovanie neznámeho delenca a neznámeho delenca by sme dostali tak, že podiel vynásobíme s deliteľom. A dostaneme výsledok, že B sa rovná 322. By sme boli istí, že sme dobre riešili úlohu, znovu si urobíme skúšku správnosti, ktorá znie 322 delené 7 sa rovná 46. Znovu nech si zopakujeme, znamená skúšku, zapíšeme v tom tvare, ako nám je zapísaná rovnica. Rovnica znie B delené 7 sa rovná 46. Znamená, namiesto B, ktorý má hodnotu 322. Znamená, píšeme 322 delené 7 sa rovná 46. Z tohto vyplýva, že neznámeho delenca dostaneme tak, že vypočítame podiel vynásobíme s deliteľom. Znamená, neznámeho delenca vypočítame tak, že podiel vynásobíme deliteľom. Odpíšeme si toto. Dobre, my si prepísali. Tak môžeme pokračovať ďalej. A tu máme nasledovné úlohy. Prečítame si, vypočítaj neznámeho delenca a prever výsledok. Znamená, máme rovnicu A delené 9 sa rovná 31. Učíme najprv, vlastne musíme vidieť, čo nám je tu neznáme. A pousilujeme sa vypočítať. Dobre, mám nádej, že sme to urobili. Ak nie, znovu si zoberieme červenú pastelku a opravíme chyby. Znamená, neznámeho delenca dostaneme, keď podiel vynásobíme s deliteľom. A to bude A sa rovná 279. Znovu urobíme skúšku správnosti. Znamená, namiesto písmena A teraz píšeme jeho hodnotu. A je to 279 delené 9. Keď to vydelíme, dostaneme výsledok 31. Ak sme si to porovnali, opravili chyby, môžeme pokračovať. Prejsť na nasledovnú úlohu, ktorá znie. Koľko cestujúcich sa môže prepraviť v 6 autobusoch, ak každý autobus môže prijať 48 cestujúcich? Ešte raz. Koľko cestujúcich sa môže prepraviť v 6 autobusoch,
Ak každý autobus môže prijať 48 cestujúcich, zapísať rovnicu a vypočítať. No, mám nádej, že sme už úlohu urobili, a to správne. Ak nie, znovu si zoberieme červenú pastelku a opravíme chyby. Rovnica znie. B delené 6 sa rovná 48. Neznámeho delenca dostaneme, keď, čo sme povedali? Keď podiel vynásobíme deliteľom. A máme výsledok, že B sa rovná 288. Znamená, delenec je 288. Urobíme skúšku, ktorá znie. 288 delené 6 sa rovná 48. Je toto všetko? Chýba nám tu ešte niečo? Je toto slovná úloha, takže nám chýba aj odpoveď. A odpoveď znie. V 6 autobusoch sa môže prepraviť 288 cestujúcich. Vieme, že pri slovných úlohách píšeme aj odpoveď. Ak sme si toto prepísali, môžeme pokračovať ďalej. A ďalej máme nasledovnú slovnú úlohu, ktorá znie. Ktorým číslom treba vydeliť číslo 304, aby podiel bol 8? Znamená, ktoré je to číslo? Ktorým číslom treba vydeliť číslo 304, aby podiel bol 8? Zapíšeme rovnicu. 304 delené A sa rovná 8. Čo nám je tu neznáme? Áno, máte pravdu, je tu neznámy. V tomto prípade deliteľ. Znamená, že máme určovanie neznámeho deliteľa. Ako dostaneme neznámeho deliteľa? A sa rovná, znamená neznámeho deliteľa, dostaneme, keď vydelíme 304 vydelené 8-mi, znamená, čo sme tu urobili. Delenca sme vydelili s podielom a tá sme dostali deliteľa. A sa rovná 38. Znovu urobíme skúšku správnosti. Znamená, za každým sa musí urobiť tá skúška, aby sme si overili, či sme dostali správny výsledok, či máme správne riešenie. A skúška bude znieť 304 delené 38 sa rovná 8. Prepíšeme si toto. A teraz môžeme pokračovať ďalej. Vlastne tu sme si ešte nepovedali, nezapísali. Neznámeho deliteľa vypočítame, keď delenca vydelíme podielom. Aj toto si prepíšeme. No, môžeme pokračovať. Máme tu nasledovné úlohy. Piatá úloha znie. Rieš rovnicu. 168 delené E sa rovná 24. Najprv nevidíme, čo nám je neznáme. Pokúsime sa vypracovať samostatne. No, mám nádej, že je úloha už zakončená. Ak nie, znovu si ju opravíme. Znamená, neznámeho deliteľa dostaneme, keď delenca vydelíme podielom.
A to znamená S rovná 168 delené 24 a výsledok nám bude 7. Znovu urobíme skúšku správnosti, ktorá znie 168 delené 7 sa rovná 24. Prepíšeme si to, opravíme, ak niekto neurobil dobre. A pokračujeme na nasledovnú úlohu. Šiesta úloha, ktorá znie. Podiel je 4 a delenec 144. Vypočítaj neznámeho deliteľa. Vypracujeme úlohu samostatne. No, mám nádej, že ste urobili, riešili úlohu. Rovnica bude znieť 144 delené n sa rovná 4. N sa rovná 144 delené 4 a n bude 36. Znamená, neznámy nám je deliteľ. Neznámeho deliteľa sme dostali, keď sme delenca vydelili podielom, znamená 144 sme podelili 4, výsledok je 36. Znovu urobíme skúšku. A skúška znie 144 delené 36 sa rovná 4. Niekto sa možno opýta, prečo 36? Preto, lebo n nám, hodnota n vlastne neznámeho deliteľa je 36. Dávať pozor pri tejto skúške správnosti, ako zapisujeme. Zapisujeme ju ako rovnicu, znamená ten prvý riadok. 144 delené n sa rovná 4. Znamená, tak ju musíme zapisovať. 144 delené n. Máme nasledovné úlohy, ktoré sa volajú zložité rovnice. A ktorá, máme najprv túto rovnicu, ktorá znie x delené 5 sa rovná 222 delené 3. Môžeme toto vypočítať? Áno, môžeme vypočítať. A pri takýchto rovnicách hľadíme najprv, čo sa dá vypočítať a potom riešime rovnicu. Ja som túto úlohu vypočítala na tento spôsob, že sme, čo? Najprv sme vypočítali to, čo sa dalo. Znamená, x delené 5 nemôžeme vypočítať, ale 222 delené 3 môžeme vydeliť. Znamená, vydelili sme 222 delené 3 a dostali sme, že je výsledok 74. Znamená, my sme si teraz túto rovnicu zjednoduchšili a dostali sme jednoduchú rovnicu s delením, pričom nám je, čo neznáme. Čo nám je tu neznáme? Áno, máte pravdu, neznámy nám je delenec. A nech sa rozpamätáme, ako sa dostane neznámy delenec. Neznámeho delenca dostaneme, keď čo? Keď podiel vynásobíme s deliteľom a dostaneme, že x sa rovná 370. Znovu urobíme skúšku správnosti. Skúška správnosti bude znieť 370 delené 5 sa rovná 222 delené 3. Keď vypočítame ľavú i pravú stranu, znamená výsledky riešenia, znamená musia sa nás zhodovať. 370 delené 5 je 74 a tiež aj 222 delené 3 sa rovná 74. Prepíšeme si toto. Mám
imam nadjej že sme to už urobili a máme nasledovnú úlohu, ktorá znie 875 minus 5 krát x rovná 350. Toto je tiež jedna z zložitých rovníc. A hľadíme, čo by sme tu mohli najprv urobiť. Čo sme si tu všimli? Ktoré operácie sa nám tu zjavujú? Aj koľko operácií tu máme? Koľko matematických operácií? Áno, máte pravdu, máme tu operáciu s odčítaním a s násobením. Najprv vidieš, čo sa tu teraz dá urobiť. Čo je tu neznáme? Ja som to vyznačila takto. 875 minus 5 krát x sa rovná 350, aby nám bolo ľahšie pochopiť. Vidíme, 875 v tejto rovnici má úlohu menšenca, 5 krát x má úlohu menšiteľa a 350 nám je v tejto úlohe, v tejto rovnice rozdiel. Znamená, čo nám je tu neznáme? Tu nám je neznámy menšiteľ, znamená, a to je 5 krát x. Ako dostaneme neznámeho menšiteľa? Musíme sa znamená spamätať, ako sme robili rovnice so sčítaním a odčítaním. Neznámeho menšiteľa dostaneme, keď od menšenca odčítame rozdiel. A dostaneme, že 5 krát x sa rovná 525. Čo sme my teraz dostali? Je hotová zakončená rovnica, vypočítaná? Nie, nie je ešte zakončená. Máme teraz jednoduchú rovnicu, znamená tú zložitú rovnicu. My sme si ju teraz zjednoduchšili a máme rovnicu 5 krát x sa rovná 525. Ale aká je toto rovnica? Toto je rovnica s násobením a neznámy nám je teraz čo? Neznámy nám je činiteľ. A neznámeho činiteľa dostaneme, keď súčin vydelíme so známym činiteľom a dostaneme výsledok, že x sa nám rovná 105. Ako aj v predošlých rovniciach, aj v tejto rovnici musíme si urobiť skúšku správnosti a zapíšeme si to. 875 minus 5 krát 105 a ideme to vypočítať. Nech vidíme, ešte raz si zopakujeme, koľko tu máme operácií. Koľko máme tu matematických operácií? Máte pravdu, máme tu dve matematické operácie a je to mínus, vlastne odčítanie a násobenie. Musíme sa rozpamätať, ktorá operácia tu má teraz prednosť nad ktorou. My sme sa už učili, že násobenie aj delenie má prednosť nad čítaním a odčítaním. Čo znamená, že najprv musíme vynásobiť a potom odčítame. Takže, čo tu urobíme pri tejto skúške? Znamená, najprv 875 minus prepíšeme a vynásobíme 5 krát 105 a dostaneme riešenie 525. A teraz odčítame. Znamená, teraz nasleduje odčítanie. A keď to odčítame, dostaneme výsledok 350. Znamená, že sme aj túto zložitú rovnicu vypočítali. Odpíšeme si toto. No, ak sme si odpísali, myslím, že ak čo vám nebolo jasné pri týchto zložitých rovniciach, že vám je teraz trošku jasnejšie, týmto by sme aj zakončili túto hodinu.
Nech si zopakujeme, čo sme to vlastne na tejto hodine dnes robili. Na dnešnej hodine znamená, sme robili určovanie neznámeho činiteľa, neznámeho delenca a deliteľa a povedali sme si, že neznámeho činiteľa vypočítame tak, že súčin vydelíme známym činiteľom. Neznámeho delenca vypočítame tak, že podiel vynásobíme deliteľom. A neznámeho deliteľa vypočítame, keď delenca vydelíme podielom. Milí tretiaci, to by bolo všetko za túto hodinu. Ďakujem na pozornosti a želám vám veľa úspechu v práci.